Plus. Dnesky zahráme hru Sporthead Football a som tu aj s bratom. Čaute. Túto hru budem hrať pre dvoch, ako som už povedal, som tu aj s bratom. Ja som povedal 1, on je 2. Vyberám to. Ja si vyberám. Jo. Co je ovo? Dobre. Si na to vyberám. Máme na to 3. Tak asi. 3. Skúsim to vybrať. Jo. Dobre. Nechválim zvolený. Gól! Jejda. Dobre, je 1-1. Prima loptičko. Prima. Bien, prima. Áno. A s kým? To vzal nohu, už na hlave. Dobre. Som blesk. Yes. Ty si blesk? Ja som karateista. Bum! Ha. Prosím. Asi to vyhrám. Zlá lopta. 3, 2, 1. Jejda! Rýchlo! Ty vole. Bum! Áááá! Jejda, čo je? Dobrá loptička. Áno. Jejda! To bolo aké dobré. Dobre. Dobre? Príjme dobre. No a čo? Ale som silnejší. Dám gól! Ty? Áno, ja. Ty padaj do bránky. Jejda! To zabijem. Gól! Ježiš! Ale môžem kopať, No, to pomôže kopať. Yes. Toto je spravodlivosť! Aj tak vyhrávam. Čo? Ale bol. 3, 2. 17 sekúnd. Ty. Tento je najhorší, on všade zavádza. On skáče plné loptu. Nikomu nedáva. 10 sekúnd! 10 sekúnd!
2. Nula. Gol! Poďte sa na mňa. Do 7 sekúnd, prosím, len dám gol. týchto rozprávok sa mi vôbec nedarí. Yes, dám ti gol. Viete si budú sa ľudia, ktorí to teraz pozerajú. To nedáme, však to teraz už dneska napadlo. Dobre. Čo? Toto je koniec nášho videjka. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte mi like a odber, to vám vždycky poteší. Ak sa vám nepáčilo, napíšte do komentárov, čo sa vám toto nepáčilo a píšte, a čo by ste aby sa napáčalo. Chystáme teraz natočiť ďalší let's play a ako stiahnuť Quantica. Ak chcete, píšte do komentárov, že som natáčali s bratom viacej videí. A to je všetko z mojej strany, ja sa s vami učím aj s bratom. Ahojte! Tak